Ahojte GMáci, vítam vás pri poslednom podcaste s maturantami. Dnes tu so mnou sedia dva žiaci z Oktávy a tými sú Anička Slodičková, ahoj. Víte, ahoj Peti. A Timo Polák. Zdravím. A dnes sa teda pozrieme na ich život. Môžete nám teda povedať, že čo mimo školy robíte, Anička? Že čo také sú tvoje záľuby, čo rada robíš vo voľnom čase? No, mimo školy najradšej športujem a venujem sa celému tréningu. A to aj trénujem, to je moja práca a potom popri tom ešte tancujem a momentálne už robím asi všetky športy, čo sa dajú. Takže asi tak. Takže si zaneprázdnená žena. Áno. A ty, Timo, no povedz nám, čo ty rád robíš. Ja mimo školy napríklad zvučím na svojej škole a potom muzicírujem, tak tiež v domácom prostredí. A keď nejaké športy, tak celkom rád akože cyklistiku sa snažím robiť a horolezectvo. Šplhám na skaly. Dobre, tak to som ešte nerobila. Ale takže môžeme povedať, že obidvaja máte záľubu, ktorá vám aj zarába, áno? Áno. Výborne, to je veľmi dôležité. Dobre, takže ešte tak, teda, aby sme to stále udržali v tej pokojnej vlne, že ako sa dnes máte, povedzte nám, ako sa cítite tuto v tejto... Tak ani úžasne, ani akože... Je to, stihli ste nás taký medzi slovenčinami, takže v takom skúšajúcom období. A ja som mal nultu dneska ešte. A ja som mal nultu, takže Môžeme podať ruku. tak študentský, ale ideme silno, takže dobre. Dobre, to som chcela počuť. Takže môžeme teda sa pustiť k tomu vážnejšiemu, povedzme to tak, že z čoho teda, z akých predmetov maturujete a ako sa na to prípadne teda pripravujete? No, tak aj za mňa, aj za tým teda poviem, že angličtina, slovenčina, obidvaja. A ja maturujem z biológie a z občianskej. A musím povedať, že tá moja príprava je taká celoročná. Ja som celkom poctivý žiak, teda dúfam, že moji učitelia to takto vidia. Dúfam, že to tak budú vidieť aj pri maturite. Lebo teda snažím sa si všetky tie otázky vypracovať a nejako stále byť v obraze, čo sa deje na tých hodinách. Niekedy to nevidie, niekedy jedna vec prevažuje na druhou, ale niekedy ten balans tam nájsť. Je to celkom náročné, lebo tak ku koncu už teraz mám pocit, že sa to balí z každej strany, ale snažím sa nespať hlavu a stále pripravovať a učiť sa. No ale to znie dobre, to znie premyslene. A ty tiež to máš takéto premyslené? Ja som veľmi premyslený človek. Ja idem maturovať z matematiky a z fyziky. A teda tú fyziku si myslím, že tak od septembra sa tak akože pravidelnejšie, alebo tak už akože od septembra sme začali také veľké opakovanie, takže vtedy sa tak pravidelnejšie pripravujem. A áno, tiež som veľmi snažím byť snaživý a usilovný, hlavne aby to pani učiteľka videla a ocenila. To ocenila je dôležité. Aj pán učiteľ. Pán učiteľ teda, samozrejme. Dobre, a teda, Anička hovorí, že biológia občianská, tak k akej škole teda sú tieto predmety zvolené? Teda už smerovali, ja už som po primačkách, takže ja som veľmi spokojná, smerovali na FTVšku, teda Fakultu telesnej výchovy a športu, kde idem ďalej študovať trenérstvo, takže preto tá biológia a občianská, pretože taký základ spoločenský podľa mňa, čo sa zíde, to je jedno v akej oblasti. Takže ja môžem povedať, že ja už som s týmto v kľude, ja som mám voľnú hlavu, moje primačky už boli za mnou, za tie trebalo skôr trénovať, ako sa učiť. Bola tam aj teoretická časť, ale viac teda to bolo o tom športe, takže vďaka tomu som robila asi všetko možné na svete. A takže áno, to k môjim seminárom. Môžeš nám povedať, že čo také zaujímavé tam bolo z toho športu alebo nejakú pikošku z tých primačiek? Pikošku z príjmačiek najviac ma prekvapilo plávanie. Bolo preplávať iba 4,25 kg, 100 metrov súvislo. A čo som bola prekvapená teda, že futbalisti sa topili ako malé šteniatka. Tí tam teda takto s hlavou hore ledva doplávali. A sledovať gymnastické zostavy chlapcov, kotul, stojka a tieto všetky veci, dopni špičky, vystri kolená, tak to tiež bolo veľmi zaujímavé sledovať. Takže vlastne mám z toho aj také dobré spomienky z tých príjmačok. Bola som veľmi strese, ale vlastne koniec koncom som dopadlo dobre. To je super, tak gratulujem. A ty Timo, tiež už si zobratý na školu, prípadne? Tak, ja som
neviem, či z tých šťastlivcov, ale ja idem na školu, kde som vlastne prihlášky nerobil. A prihlášku som teda podal veľmi blízkej nedávnosti, to je predvčerom. A tak, no, teda jedná sa o STUčku, strojnícku. A ešte si teda pri zápise vyberiem, že z takých dvoch odborov, na ktorým rozmýšľam, tak akože ale je to v zásade to isté. Prvé 2 roky je to, že všetky isté predmety, a takže to si aj asi tam skôr potom človek bude viac ťahať. A tak, no, že to je. Takže tam si neposielal na konkrétny odbor, ale na celú fakultu. Oni to mali tak, že vyberieš si hlavný a potom si dáš 2 alternatívne a potom si to vyberieš pri zápise, ktorý bude nakedy v lete. No. A teda je to v Bratislave, v mojom nie rodnom meste vlastne, ale v mojom meste, kde bývam. Aj tvoje rodné mesto je Trnava, že? Moje meno bude presne tak ísť. Peťa z orientára. Niečo som nevedela ani ja 8 rokov s ním spolu. Dobre, keď už spomínaš, že 8 rokov ste spolu, tak teda vy ste tu vlastne trieda, ktorá je tu úplne najdlhšie na pôde tejto školy. Aktuálne tu mám. Aktuálne. Tak aký je to pocit po tých 8 rokoch teraz pomaly odchádzať odtiaľto? Tak začnem. Ako ja som si to akurát dneska uvedomila, keď sme sedeli na tej slovenčine a pozerám tak po okolí, sedím tak pekne vzadu v rohu, všetkých mám pred sebou, že vlastne nič sa nezmenilo. Stále sme rovnaké detičky. Ale... To je taká naša triedna fráza, áno. Áno, ale akože cítim to tento rok, že už som tu strašne dlho, proste, že 8 rokov je 8 rokov a bude to určite veľký šok, si myslím, zrazu ľudí, ktorých som videla 8 rokov, každý jeden deň, ktorí mi 8 rokov liezli na nervy, aj neliezli na nervy, tak zrazu ich nevidieť a bude mi to chýbať aj tie dobré, aj tie zlé veci. Takže si snažíme ešte posledné dni si užiť nejako spoločne, nezabiť sa a pomôcť si. Ja by som iba dodal, že ak Anička hovorila, že sedí na tom mieste, tak ona tam naozaj sedí už asi 4. rok. A bohužiaľ pre mňa je to miesto pri okne a teda akože keď spomínala, že snažíme sa nezabúšať, tak je to napríklad aj pri tom, že či má byť okno zatvorené alebo otvorené, tak stávame sa častokrát takými Áno, my dvaja. polemike. To sú najväčšie hádky, hej. Už je to taký, v našej triede tie vzťahy sú také manželské. Totiž to... Ale už musíte sa naozaj snažiť ako symbioticky žiť, inak sa to je tak. Akože myslím, že poznáme sa niektorí aj do špiku kosti a vieme, čo druhému vadí, takže stačí, keď Pine ma chce nahnevať, tak vyzví mi triedu, otvorí okno proste. No. A ja ho zavriem a potom otvárame a zatvárame okno. Jasne. Timothy, čo by si chcel odkázať? Okrem toho, že počula som konšpiračnú teóriu, že veľa ľudí si myslí, že si farbíš túto predok hlavy, ofinu, že si farbíš, tak takže chcel by si to objasniť? Prvá vec, chcem udať na pravú mieru uviesť celú školu, tieto vlasy nie sú nafarbené. Prosím pekne, to je vitiligo, mám to na papieroch. Takže vysvetli, čo to je. Naozaj si to je tak ako proste, že si tieto bunky toto si vymysleli, že stratia pigment, neviem, je to genetické. Takže to iba tak, akože na margo toho, ako by povedala pani profesorka Sedláková. A že čo by som chcel ešte odkázať bolo? Áno. Alebo že ako sa ja to tak vnímam, že takú nostalgiu tiež, ako Anička hovorila, že strašne dlho sme tu boli, strašne veľa vecí som videl aj tým, že ja som ako ten maličký zvukár, tak som zažil celkom akože veľa takých tých akcií, kde som sa nemal dostať a bol som, alebo nie, ako bežný študent by som sa nedostal, takže mne to už tak úplne, to je taká nostalgia, že odtiaľ to odchádzam, ale tak uvidíme, čo život prinesie ešte. Treba sa zase pohnúť ďalej, aj keď už ste sa naučili žiť spolu ako rodina, alebo ako manželia teda. A teda máte niečo, čo by ste odkázali ešte tým budúcim maturantom, čo sa týka, dajme tomu, tej prípravy alebo toho 4. ročníka? No, ja by som odkázala budúcim maturantom, nech nestresujú až tak, a že to bude v pohode, ale nech zase nedávajú prípravu, lebo ja to teraz vidím 3 týždne pred maturitou na mojich spolužiakoch, že teda nie je to úplne medlízať vždy, teraz keď sa skúša pred všetkým, trošku sú takí stratení niektorí. Takže ísť si za svojím a vlastne asi by som povedala, čo sa týka výberu toho vysokej školy, tak vyskúšať si tie veci a viac si prečítať o tých odboroch, že či naozaj je to to, čo ma bude baviť, lebo povedzme si úprimne, že tuto musíme študovať všetko, bez ohľadu na to, či nás to baví a nebaví, a keď už si môžeme niečo vybrať, tak nech si vyberieme niečo, čo naozaj nás bude naplňať a baviť. A paradoxne sme vyberali gymnáziu.
A určite užiť si ten posledný rok ako trieda. Všetky možné ešte akcie, čo sa dajú spolu tak ísť na nejaké výlety alebo si len tak sadnúť a byť ešte nejak spolu. Užiť si to. Ty, Timo, Súhlasím, Daničko. nič iné už by si nedodal. To sa naučiť. Naučte sa učiť. Proste. Naučte sa súhlasiť so ženou. Ja sa desím to, a teď do života to späť a možno teda zase. Ale ja sa tohto trošku desím, že čo tam na tej vysokej škole bavia, lebo som sa, veľa ľudí som sa rozprával, čo akože tak som možno vnímal, že neboli to nejaké učenlivé typy, že a oni nás nenaučili na tej strednej, že ako sa potom na tej výške naučiť strašne veľa desiatok papierov, takže naučte sa učiť. Áno, Tak. to ti súhlasím. Dobre, tak keď už nemáte nič iné čo dodať, tak by som vám teda chcela poďakovať za tento rozhovor. Držím vám veľmi palce v vašom štúdiu. Som rada, že už vás teda obidvoch zobrali prakticky. A vidíme sa na budúce. Aj vám ďakujem za pozornosť. Majte sa. Ďakujeme za pozvanie. Čaute. Bol nám cťou a národným sviatkom.